Ja już by som ten don dávno mal zrobený. Ale vyberáš ty počasie? No nevyberáš! Nevyberáš! Vieš, koľko mi schla Malta? Typni si, koľko mi schla Malta. Dva mešace. Dva mešace. Ale ja som nečakal. Ja som sa pustil rovno na fasádu. Najprv okožovať, potom zaizolovať, polystyr. Typni si, aký polystyr som dal. Nie desiatku, ani dvanáctku. Šestnáctku, kamarát! Šestnáctku! Zakotviť, zasieťkovať, na to natier. Ona, škrabaná omietka, všetko sám. Pri sám bohu, všetko sám! A potom som sa pustil do malovania pod hľadom. Oleg, už prestan dristať o tom dome! To som myslel, že ťa to zaujíma, nie? Sme sa dlho nevideli. Ja práve preto, sme sa dlho nevideli. A ty len dom, dom, robota, robota. No tak ale dom! Počuť. Ženu dojako, máš? Ale ženu. Teraz ženu? No coši. Nedám ženu. Prečo? No to ja ho nezoberiem do holostavby, nie? Čo je, Oleg, ty si sa celkom zbláznil. Ty všetko robíš zlé. Hej. Nie. Som mal dať 20-ku polystyren, ti vravím. 20-ku vôbec nejde o polystyren, počúvaj. Ty len robíš, dreš. Život ti preteče pomedzi prsty a ostaneš na ocot. Nie, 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 to ja si nájdem ženu na internete. Počkaj, ty si na internetovej zoznamke? Ja? Ja som. Hej, ale ja nie teraz. To kde? Veď polku času mi zabere robota, druhú polku stavba, tak kde dám ženu? Jak do toho domu ju dáš? Ale... A potom v dome do postele. Počkaj, posteľ máš? Mám, ale u mami. To sa ženám nepáči. Á, jak ktoré? Tak ktoré ženy sú rodinne založené? Hej. No. No ale také na zoznamke nenájdeš, ne? Ale keby si chcel, tak ti takú jednu rodinne založenú dohodím. A tej by nevadilo, že dom nemám zrobený? Ne, taj istotne nie. Toto je skromné dievča. Čakaj. Ty si sa dohodol s mamkou. Mamko? S mojou mamkou si sa dohodol, tam mi už pol roka vnúcuje Silviu, ale Silviu nechcem. Nie, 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 Silviu nie tam a fúze. Toto... Nie, nejaká Silvia. Nie. Počúvaj. Nie. Víky. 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 A Víky Bajuzi nemá. Víky? Počakaj, Víky... Víky od Drahoša? Jasné. Nie. Tá... Ona by ma chcela. Čo, stretneš sa s ňou a sám uvidíš. Tak keď vykým, tak...